Dobrý deň, vítajte pri dnešnom dieli, kde sa pozrieme na niečo z portfólia Diageo. Áno, čakáte, že to bude whisky, nakoľko Diageo má vo svojom portfóliu veľmi, veľmi, veľmi veľa whisiek. Čo ale majú, veľa ľudí o tom nevie, aj pár rumov. Jeden z tých rumov, ktorý majú, a vozí ho na Slovensko Ital Market, a ktorý vlastne aj zaslal tieto vzorky, ktoré tu máme dneska, za čo úvodom videa ďakujem. Tak v podstate sú 4 rôzne pampera, ktoré sa vozia štandardnou alebo oficiálnou cestou na Slovensko, teda už cez spomínaný Ital Market. A je to teda Pampero Selection, E-Special alebo E-Special a posledný Anniversario. Dúfam, že som to vyslovil správne, dlho som to trénoval, určite som to skomolil. Ale to je asi jedno, všetci viete, o aký sa jedná rum. Hneď sa na to pozrieme. Štvrtý, ktorý tu ja dneska nemám a asi ani nemá význam ho tu mať, tak je tzv. Blanco, ktorý je naozaj proste aj veľkými písmenami napísaný, že je na miešané nápoje, čo je úplne v poriadku. Možno by sme využili aj ten, ale vlastne máme tu tieto 3 také hlavné, ktoré sú tu. Dobre, čo dodať? Nebudeme si dneska nejako hlboko rozprávať o možno o histórii tej značky, ale skôr by som sa možno pozrel na porovnanie týchto troch rumov, aké sú medzi nimi chuťové rozdiely a možno vďaka tomu si vy budete vedieť vybrať ten, ktorý by vás zaujal. Takže poďme na to, nebudeme otáľať. Takže začíname týmto. Mám tu selection prvý, ale prehodíme si to. Dáme si prvý speciál, druhý selection a tretí, budeme ho volať, že kožený pre toto video. Prečo? Dostaneme sa k tomu. Takže všetky tri dneska majú obsah alkoholu 40% a teda sú to všetko 7 decky, i keď tá posledná fľaška, ku ktorej sa dostaneme, vôbec nevyzerá na prvý pohľad ako 7 decka, skôr ako politerka, ale kontroloval som, je to 7 decka. Dobre, takže poďme na to. Šup ho do pohára. Pri týchto prvých dvoch teda máme klasické takéto korkové zatváranie. Tak korkové. A klasické také šrobovacie zatváranie a pri tom tretom by mal byť kolok. Takže E-Special alebo Special, alebo ako to budeme volať, je naliaty. Ideme ďalej na tento selection. Možno rýchlosti ešte k tej cenovej kategórii, tak ten E-Special je určite lacnejší oproti tomu selection a oproti tomu Anniversario koženému. Je tam zhruba nejaký 10 eur rozdiel, takže niekde okolo 15 a pri tom posledu niekde okolo 25 eur sa rozprávame. Záleží tiež, kde to kupujete. Jak ja neznášam tieto naše kolky. Keby môžu, tak celú fľašu tým dajú lepiť. Dobre, neroštujem sa. Poďme na to. Dobre, si doprievame ja dneska. Rezerva. Pampero bol ako jeden z prvých rumov venezuelských, ktorý vlastne používal toto označenie, ktoré tu máte dole dané, a to je to Angelo, čo v podstate v preklade znamená starý, ale ja by som to skôr preložil ako starený. To znamená, že dozrievaný. Dobre, tretia fľaška, ktorá je naozaj asi najzaujímavejšia z tých všetkých troch, ktoré máme, a či možno chceme alebo nechceme, či výrobci alebo distribútori na Slovensku chcú alebo nechcú, a určite veľká pridaná hodnota toho rumu je aj práve tento obal, pretože pokiaľ ho niekomu chcete darovať, tak to naozaj vyzerá veľmi zaujímavo. A veľa ľudí na internete písalo, že po konzumácii tohto rumu tak to používajú na odkladanie mincí do toho. Hej, takže ako taká nejaká šporkaska. A ja sa priznám, že toto bol prvý rum, ktorý som ako prvý rum. Bol to, alebo áno, môžeme povedať aj prvý rum, ktorý som vlastne ja nejako mimo tých štandardných vecí, ako boli Bacardi a podobné, áno, viem, teraz budete opravovať, že to nie je rum, vlastne dostal, tak to si pamätám, že som to vlastne dostal od známeho a naozaj som proste si vravel, že wow, ten obal, že to vyzerá luxusne a určite to pôsobí o mnoho drahšie, ako ten samotný rum stojí. Ja sa priznám, že si ale trošku iný pamätám ten obal vlastne, ktorý je,
či je to koža, alebo to nie je koža, neviem, priznám sa, že sa v tom nevyznám, ale je to nejaká podľa mňa koženka alebo niečo, ako asi by to nebola pravá koža. Ale kde sa v tom vyznáte a viete to a určite poznáte tento rum, lebo proste je naozaj na Slovensku veľmi známy, tak mi tam teda napíšte, hej. A my tu nebudeme otáľať, ideme na to. Veľmi pekná je tá fľaštička, malá plaska aj sama o sebe, aj bez toho obalu, ale proste ten obal je naozaj dáva aj kredit naviac, neklamme si. Takže keď o 2 minúty sa mi podarí odvrpiť tento kolok, tak aj uvidíte to, ako si ho nalievam. Priznám sa, že si nie úplne už pamätám, ako ten rum chutí, ale viem, že som ho vypil. Hej? Takže asi by som ho nevypil, keby mi nechutilo. Dobre, teraz toto uvidíte, hodinku, súboj ja versus kolok, versus vlastne Slovenská republika. Akurát to tam potrebujem pri tom znaku a snažím sa dopracovať k tomu otvoreniu. A inak tu by som chcel povedať, že to ani nie je vina toho výrobcu, pretože ten výrobca tam ten kolok nedáva. A priznám sa, že ani toho dovozcu, pretože ten tam ten kolok zasa musí dať. Takže hej, áno, zjavne sa u nás pančuje alkohol vo veľkom. No viem, že trebujem sprostosť, jasne, že sa nepančuje, a keď sa pančuje, alebo keď sa predáva, tak je to určite z iného segmentu, možno ako je toto. Ale ako, priznám sa, že to naštve, keď máte nejakú zberateľskú fľašu a máte tam tak hnusne prelepený kolok, alebo keď takto s tým bojujete, ako teraz ja. Som normálne priznal, že ja si budem musieť dať stop na videu aj si po nejaký mučiaci nástroj, že by som to vôbec otvoril, takže dajte mi chvíľku. Urobíme ten čarovný prestrih. Nebudeme robiť čarovný prestrih. Podarilo sa mi to. Áno, viem, pravíte si, pozriem sa na video nejakého blázna, čo chce piť a nevie si ani len fľašku otvoriť. No nič, nevadí, dobre. Poďme na to. Takže tu už máme ten spomínaný korok. No, skoro sme to doliali. Ako, možno keby chcem nejako riešiť farbu, ale nechcem, tak sú veľmi pekné, naozaj sfarbené. Veľmi, veľmi zaujímavo. Ale teda, dve cenové kategórie veľmi podobné. Jedna teda lacnejšia, dokonca lacnejšia zhruba o nejakých 30-35%. Takže teda začneme tou lacnejšou verziou, ktorá teda je, alebo zrela, 2 roky v amerických súdoch z bieleho dubu. A teraz, než sa k tomu pustím, tak ešte poviem takú zaujímavosť, ktorú som našiel práve na slovenských internetoch alebo na slovenských stránkach, keď som si nejak zisťoval niečo o týchto rumoch. Porovnal som to potom s to vlastne oficiálnou, tak na Slovensku ich vlastne koluje taký blud, ktorý pravdepodobne prekopírovali rôzne internetové obchody od seba, a ak ste tu niekto z internetových obchodov a máte ho v ponuke a máte tam napísanú tú sprostosť, že dozrieval v sudoch po Bourbone, respektíve, to je v poriadku, ale je tam napísané, že dozrieval v sudoch, kde bol predtým 5-krát Bourbon. Bourbon, aby mohol byť Bourbonom, musí mať nový vypálený sud, ktorý je vyrobený z amerického dubu, ale môže sa použiť len raz. Ako náhle by sa mal použiť druhýkrát, tak už sa nemôže. Legislatíva Bourbonová americká to nedovoluje, takéto súdy odchádzajú preč a používajú sa práve, hej, máme veľa vo whisky, ale o týchto dneska nerozprávame, ale používajú to aj pri rumoch a toto je ten prípad. Takže vlastne je tam ex-bourbonový sud, do ktorého bol teda naliatý rum, ktorý tu máme dneska. Dobre, za mňa tá vôňa je naozaj veľmi príjemná. Rozprávame sa o fľaši, ktorá je za plus minus 15 euro. Takže je to naozaj z tej, by som povedal, nižšie cenové kategórie. Ale tá vôňa je príjemná, ľahká, vanilková. Máme tam nejaké bylinky v pozadí, keby chceme. Dokonca až trochu do takého Jägermeisterovosti mi to naozaj ide. Ale vôňa je veľmi príjemná, sladká, možno nejaká melasová trošku. Ale určite celkom fajn. Dobre, takže najprv prebehnem tú vôňu a potom si ich teda postupne všetky tri spolu prechutnáme. Takže selection. Toto už máme, ako by sme povedali, teda o 2 stupne o niečo vyššie.
ako si vyrátal tie stupne. Skôr to myslím v nejakom tom rebríčku. Dobre, máme tam už zhruba o 10 eur viacej a tu na vlastne už by teda mali byť rúmy, ktoré majú od 5 do 6 rokov. Takže budeme čakať vlastne väčšiu komplexitu, a výraznejšiu vôňu, výraznejšiu chuť, ku ktorej sa dostaneme. Ale určite budeme mať od toho väčšie očakávania. Tu tá vôňa bola taká príjemná, ľahká. Určite to bude aj veľmi ľahko piteľné, k tomu sa dostaneme. Tu už čakáme aj nejaké tie roky, ktoré by mali tomu dodať niečo. Opäť ale, rozprávame sa teda o, stále by som povedal, takých rozpočtových whisky, ktoré, whisky, vidíte, o rozpočtových rumoch, ktoré vlastne sú do tej kategórie 25 eur, čo je podľa mňa fajn, super, cenovo dobrá kategória. A práve osobne si myslím z mojej skúsenosti práve s týmto pamperom, že sú to také vstupné modely, ako keby prechodu od tých úplných začiatočníckych rumov do nejakých takých lepších. A teraz, ak tu pozerajú nejaký ťažký rumopiči, tak si vravia, že a to si ešte nepijú rum a podobné. Jasné, verím tomu, že pri tých vyšších cenových kategóriách sa budeme dostať možno k zaujímavejším veciam, ale pri tejto cenovej kategórie by to malo byť veľmi fajn. Takže poďme na to. OK. Na moje prekvapenie sú si pomerne dosť podobné. Tu nám ale pribudlo trochu. I keď na moje prekvapenie. V podstate je to z tej istej destilérky. S veľkou pravdepodobnosťou boli použité aj tie isté sudy. Len to zrelo niečo dlhšie. Ale tu nám pribudlo už trošku trevitosti, trochu tabáku. Určite je tá vôňa o niečo komplexnejšia. Ale nie je tam až, klamal by som, keby poviem, že je tam neskutočný veľký, ako som povedal, o 2 stupne skok. To nie je pravda. Je to ako keby taká ľahko upgradeovaná verzia toho prvého, ktorý sme si mohli voňať. Dobre, poďme teda voňať tú vlajkovú loď, teda firmy Pampero. OK, dobre. Tu je to o niečo zaujímavejšie. V podstate tu máme od 4 do 6 rokov. Áno, povedali by ste si to, že je trošku menej. Ale tu bolo niečo použité, čo sa vo svete whisky používa bežne. Pri rumoch si dovolím povedať, že to nie je až takým štandardom, ako to býva pri tých whiskách. A boli tu vlastne použité ex-sherry sudy, ktoré určite sa podpísali aj na tej vôni. A keby ideme sa zasa opakovať a povieme si, tak áno, je tam tá vanilka, je tam tá čokoláda, je tam ten karamel, tam tá koža niekde, je tam ten tabak. Ale máme tu za mňa aj nejaké šery, sú tam nejaké sušené hrozienka, tmavé ovocie. Dobre, ale ako musím povedať, že to naozaj vonia to veľmi príjemne. Ja osobne nemám rád proste naozaj veľmi sladké rumové elixíry, alebo ako by sme to nazvali. Proste keď je to naozaj proste aj tá vonia sladká a taká, že vám až zalepí nos, keď si voniate. Tuná je to za mňa fakt, že príjemné. Opäť opakujem, rozprávame sa o cenovej kategórii plus minus do 25 eur, do 15 do 25 eur. Takže na s veľkým ohľadnutím aj vlastne k tej cenovej relácii. Dobre, opäť veľa rozprávam, malo pijem. A poďme na to teda. Dobre, že by neklamať, je to sladko-horké, ale vám tak príjemne by som povedal. Nejaká med, nejaká škorica, a nejaké čerešne, korenie. Ale v prvom momente, ako sa napijete, tak vám príde proste na jazyk taká sladkosť. Začne to potom trochu horkať a keď to ide do finišu, ktorý je pomerne dlhý, na to, že to je 40-ka, tak vám zostáva v ústach vlastne krémovosť. Za mňa je to celkom príjemne vypiteľné. Nie je to až také sladké, ako by už to mne vadilo. Je to stále v tej úrovni, kedy si ešte poviem, áno, je to sladké, ale je to fajn. Ale je to také ľahké, príjemné pitie a asi si aj viem vysvetliť, prečo by sa na to bežný Slovák úplne rýchlo naučil, čo je podľa mňa v pohode. Si dám ešte jeden malý, pozrieme sa na ten finish.
ale zostáva to, čo som rával. Naozaj je tam ten finish pomerne dlho, čo ale neznamená, že je to nejaká nepríjemná alkoholovosť alebo niečo. Veľmi príjemný je ten finish, je celkom fajn. Dobre, za mňa toto naozaj prekvapenie. Tieto dve veci som fakt ešte v živote nepil. Teraz to poviem prvýkrát. A tento special, alebo ako nazveme, je určite v pohode. Taká zaujímavosť vlastne. Táto venezuelská melasa, ktorá sa používa, tak je naozaj taká vysokokvalitná, má veľký obsah cukru v sebe. A preto je aj veľmi vhodná na narobenie rumov. Určite tabuňa, ako som vravel, proste. Toto je ľahko upgradeovaná verzia proste aj vo voni tej prvej, tento Selection 1938. Dobre. Tu nám pribudlo viacej toho charakteru z toho dreva, ktoré to dostalo. Pribudlo kakao. Sladkosť je podľa mňa menšia, ako bola pri tom prvom. Stále je tam nejaká, samozrejme, rozprávame sa o rumoch. Áno, viem, suché rumy a podobné, dostaneme sa k tomu. Ale pri týchto veľmi príjemná, alebo veľmi vysoká piteľnosť, čo verím tomu, že vie byť nebezpečné. Finish, chcel by som povedať, že tiež dlhý, ale keď ho porovnám do toho predtým, čo je zaujímavé, tak mi príde kratší, ako bol vlastne pri týmto prvom. Ten finish trošku dám si ešte vymali. Finish je určite kratší, stredne dlhý by som si dovolil povedať, vanilkový, tabakový. Ako toto ma dneska veľmi potešilo, toto zatiaľ s tou cenovkou ma ultra mega potešilo, fakt som milo prekvapený. Dobre, poďme na vlajkovú loď, ktorá by nám teda teoreticky mala priniesť najväčší zážitok. OK. Za mňa je tu najmenej sladkosti z týchto troch, čo je celkom fajn, ale tie sherry súdy sú tu citeľné. Ak napríklad ste bol, alebo stále som dlhoročný viskár, ako som ja, a naozaj proste pri tých viskách to sherry poznáte hneď z fleku jasne, tak veľmi rýchlo zistiť aj pri rumoch, ktoré same o sebe majú veľký charakter, aj bez toho, že by tam vlastne bolo to zrenie v tých sherry, tak ho veľmi rýchlo nájdete aj pri týchto rumoch. A za mňa naozaj to sherry je tu veľmi výrazné. A je tu naozaj sladkosť, ale taká príjemná sladkosť, nie nejaká agresívna, výrazná, je ale najmenej sladké teda z tých troch, ktoré tu máme, ale taká čeriová sladkosť proste tmavého, krásneho ovocia, veľmi, veľmi príjemné. Na moje prekvapenie aj ten finish je už naozaj kratší, ako bol pri tých prvých dvoch. A za mňa mi naozaj sedí mi najviac. Hej. Veľmi príjemne, ľahko piteľné. Finish je dokonca až krátky, by som si to bol povedať. Veľmi, veľmi príjemne zmizne. OK, ako to zhrnúť? Keby sa mám pozrieť na cenu versus výkon a chcel by som niečo lacnejšie, určite by som sa nebal tohoto special, akokoľvek to nazveme. Za mňa je to určite fajn za tie peniaze. Keby si mám vybrať z týchto dvoch už drahších, tak idem do toho aj s týmto vlastne pekným obalom, ale nie je to ako keby toto vôbec brané do úvahy v tomto prípade, alebo sem nabok respektíve, ale chuťovo mi vlastne sedí viacej toto. Možno to bude aj tým, že tam boli použité tie sherry súdy. Je to nejaká taká úchylka, ktorá mi po whisky zostala, že za mňa by bola voľba jasná. OK, super. Ja ešte raz teda ďakujem Italmarketu, ktorý mi poskytol tieto tri fľašky. Bolo to pre mňa určite veľmi
veľmi príjemné popíjanie dneska. A pevne verím, že sa vidíme spolu pri ďalších videách, práve možno aj nejakých, ktoré sem Ital Market vozí. Ďakujem, prajem vám pekný deň a dovidenia. Ako fakt tento Espešlo za 15 ečiek, to ako chcete niečo na nejakú rodinnú oslavu, potrebujete 4 flašky a nepotrebujete minúť Majland a chcete niečím prekvapiť, nechcete piť tú zemák v vodzokách, tak im toto určite zoberte. Je to za mňa fajn, to veľmi príjemné. Majte sa, dovidenia.